Takto my sme sa ani nemohli zapájať do debaty, pretože ten parlament bol pod obštrukciou, čiže naťahovaním tých diskusných príspevkov, a keby sme my reagovali, debatovali, tak ešte teraz sedíme v parlamente a bavíme sa o novele trestného zákona. Želám vám pekný deň, sledujete reláciu Denníka Plus jeden deň, ktorá sa volá Karty na stôl. Moje meno je Noro Dolinský a mojím dnešným hosťom je podpredseda hospodárskeho výboru Národnej rady, člen finančného výboru a takisto nominant SNS v rámci poslaneckého klubu, pán Pavol Ľupták. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Prvýkrát sa vidíme v tomto štúdiu. Naživo. Naživo, áno, naživo. Moderujem túto reláciu už takmer 2 roky, tak som veľmi rád, že ste prišli, dostali ste sa ako vravím poslancom, už je to nejaký mesiac, ale vy nie ste členom Slovenskej národnej strany. Prečo vás pritiahla práve Slovenská národná strana? Takto, ja som niekedy bol člen Slovenskej národnej strany od roku 1994 do roku 2001 a potom som sa kvázi nepreregistroval v rámci nejakej preregistrácie, tak v tichosti mi to členstvo zaspalo a venoval som sa vlastne iba svojej rodine a podnikaniu. No a bolo to 20 rokov, teda plus 20 rokov. 20 teraz ste plus. kandidovali za SNS, čo vás presvedčilo? A teraz som kandidoval za Slovensku na kandidátke Slovenskej národnej strane ako kandidát Národnej koalície s pozastaveným členstvom. Takto je to presne povedané. Čiže oslovil ma pán Rudolf Huliak a prijal som jeho ponuku na kandidátku na tejto spojenej kandidátke. To bola moja podmienka, ak sa spojí so SNS a s ďalšími stranami, pán Danko aj pán Huliak, tak príjmem tú ponuku. A tak sa aj stalo a tých 60%, čo SNS-ka teda prešla tesne do parlamentu, výrazne zmenilo slovenskú politickú scénu. Budeme sa samozrejme o tom rozprávať, ale ak mám správne informácie, pán poslanec, tak vy ste mali viaceré ponuky z viacerých strán a preto z piatich, no dokonca, tak mám dobré informácie a preto sa pýtam a vrátim sa k tej otázke, že prečo práve Slovenská národná strana, že možno ktoré tie hodnoty alebo tézy SNS vás presvedčili, že budete kandidovať na ich kandidátke? Takto, tu išlo o to, ako keby zabudnúť na také žabomyšie vojny alebo na to, čo, kto, kde v minulosti urobil. A tie 4 strany sa spájať nechceli. Oni, ideme solo a dáme kandidátku 150 a ja budem na čelnom mieste niekde a to som odhadoval a správne som odhadol, že to nebude mať úspech. Nej? A hľadať niekedy v minulosti, čo, ktorý predseda SNS kde zase zle povedal a vyviedol, v tejto dobe vôbec nemá miesto. Áno, a prečo vy to ako tak čítate, že je to pronárodné spektrum, lebo to nie je otázka len posledných veľkých parlamentných volieb, ale aj tých predošlých, že nikdy nedokázalo nájsť nejakú spoločnú reč, že väčšinou tam vždy boli nejaké problémy, možno aj nie tematické, ale osobnostné. Prečo sa tí lídri nedokážu dohodnúť? Tak to je, ja môžem povedať svoj názor a nemusí byť správny. Buď to tam niekto rozbíja, to je prvá možnosť, alebo tí lídri tých strán majú také nejaké čudné ego, že my sme národnejší ako tí druhí. Lebo ten dal vtedy také vyhlásenie, ten urobil to a my sme ešte nič nepokázali, nič neurobili, ale ani neboli v parlamente. A takýto slabý politický rozhľad a odhad a ego je príčinou toho, že to spájanie, ako to sa asi nikdy nepodarí, že by tu bola jedna nejaká národná strana a takého širšieho spektra. Ale v SNS to vyšlo, teda dostali ste sa, ako vravíte, o 60 do parlamentu. Stále sa diskutuje o tom, či SNS klub je tým pádom stabilný, keďže je pospájaný s predstaviteľov viacerých strán. Aj vy, ako ste vravili, máte pozastavené členstvo v Národnej koalícii. Zatiaľ hlasujete konzistentne. To ako korektne je potrebné povedať, ale zároveň v tých debatách, vy ste novým poslancom a sem tam som zaregistroval, že ste sa prihlásili aj faktickou poznámkou, ale všeobecne koaliční poslanci a poslanci SNS nereagujú pri tých významných veciach, ako bola novela trestného zákona, rozpočet na rok 2024, že nezapájate sa do debaty. Je to voči vašim voličom korektné, že nepočujú vaše názory? Takto my sme sa ani nemohli zapájať do debaty, pretože ten parlament bol pod obštrukciou, čiže naťahovaním tých diskusných príspevkov a keby sme my reagovali, debatovali, tak ešte teraz sedíme v parlamente a bavíme sa o novele trestného zákona. Takže
Ja som to už tak aj raz nazval, že si pripadáme ako boxeristi v tej obranej pozícii a ten bije. Hej? Takže ja som sa zmohol v úvozovkách na pár faktických poznámok, ale keď už som sa chcel viacej prihlásiť, už mi kolegovia hovorili, nechaj to tak, nerozprávaj. Hej, tak som si musel ale tvrdo hryzť do jazyka, lebo vedeli by sme povedať, vysvetliť, ale jednoducho ten parlament zákony museli prechádzať, takže sme ten čas chceli skrátiť. Áno, tá rozpráva sa aj skrátila napokon, ale vrátim sa k tej otázke, že v podstate váš volič si zaslúži počuť, váš sympatizant, vaše názory. Ono de facto ste sa nezapájali do tej debaty a ako už ja teraz odľahčím to trošku, Jan Werich, a teraz bez ohľadu na koalíciu, opozíciu, on bol taký veľký bojovník proti ľudskej hlúposti a jeden z jeho citátov, a teraz ho budem ale parafrázovať, že diskusia s blbcom je potrebná, aj keď vopred prehraná, ale tá diskusia je potrebná. Preto sa pýtam, že či váš volič nebol ochudobnený možno o vaše názory, viete? Bol ochudobnený a keď sa zase zamyslíme nad tým takzvaným Goebbelsovským výrokom, že 100-krát opakovaná lož sa stáva pravdou, tak táto koalícia hrá na to. Bohužiaľ na takúto vlastnosť ľudského mozgu, alebo jak to nazvať, lebo vždycky, keď už teda sa vychádzalo von z toho parlamentu po hlasovaní, tak teraz bude tam 50 médií, kamier, svetiel, všetko opoziční poslanci sa tam pretrčajú, ako teda oni bojujú za Slovensko a proti tej zlej mafii. A sem tam sa teda aj nás niečo opýtajú, aj mňa, a keď človek povie normálne, logicky, konzistentne, tak som to nikdy v televízii nevidel, alebo maximálne nejaké skrátené, hej. Takže je to presilovka médií, alebo majiteľov médií, tak to by som povedal, voči tejto vládnej koalícii, ale aj voči potom Slovenskej republike. Nemáte rád mainstream, to viem, teda Slovenská národná strana, môžete ma opraviť, ak sa mýlim, ale tu ste v mainstreame, mimochodom. My sme takisto médium hlavného prúdu, ale tak viem, že SNS selektuje, však povedzme si úprimne, aj Smer sociálna demokracia, nie je to mainstream en bloc. Napokon už tá prvá tlačovka, respektíve jedna z prvých tlačoviek, kde sa menila nominácia na ministra životného prostredia. Namiesto pána Huliaka išiel pán Taraba. Áno. Tak vtedy ste ako SNS-ka nepustili tam niektoré médiá, vybrané médiá. Je to správne podľa vás takto selektovať médiá? Viete čo, boli to médiá, ktoré ale cieľene, vyslovene klamali. Neviem, či to boli Aktuality alebo Denník N. A je to také, keď niekto povie nepravdu, tak potom, či sa s tým chcete ešte druhý raz baviť, hej. A tuším, server Aktuality nás za SNS všetkých nazval, že my sme fašizoidi. Hľadal som v slovníku, či existuje slovo fašizoid, tak neexistuje. Pripomína to fašisti, ale nie sú to fašisti, čiže sa to ani nedá stíhať. A zase je to tá hra na to ľudské podvedomie, faši, aha, a bežný človek si povie, to sú fašisti. A takto to kvapká na tú ľudskú myseľ. A toto je profesionálna práca tých novinárov, aby ovplyvňovali verejnú mienku politicky želaným smerom. A je to nefér, je to nečestné. Bohužiaľ na Slovensku je to tak. Otázka je, či sa im to darí, pretože tie voľby aj tak dopadli inak, ako teda vy hovoríte, tie vybrané médiá teda masírovali mozgy, že predsa ak selektujete alebo vyberáte si niektoré médiá, veď tí ľudia nie sú hlúpi, vedia, že teda ste to možno niekedy v živote nepovedali, to znamená, urobia si obraz, alebo sa mýlim? Takto. Ľudia obecne nie sú samozrejme hlúpi a keďže chodím medzi ľudí, debatujem, píšu mi, ja robím videá, čítam komentáre, tak viac a viac sa ľuďom otvárajú oči. A taký ten spúšťač otvárania očí bola práve tá takzvaná pandémia, kde sa ľudia obratili hlavne na alternatívu, hľadali nejaké informácie. A mám taký pocit, že exponenciálne rastie počet sledovateľov takzvanej alternatívy. Hej. Dobre, začali ste alternatívu. Nemôžem to vynechať, pretože vy ste častým hosťom alternatívnych médií, či už v minulom volebnom období, alebo v tomto volebnom období. Možno aj preto ste sa stali populárnejším, dostali ste sa, prekružkovali ste sa do Národnej rady. Ale tie alternatívne médiá majú často takú nálepku konšpirácií alebo šíriteľov hoaxov. Prekáža vám takáto nálepka, alebo je podľa vás nepravdivá? Takto, je to nepravdivá nálepka a opäť je to takéto klapkanie na mysle ľudí, aby ste sa zaradili, že to je niečo zlé. A skutočne niektorým ľuďom sa to aj takto darí, aj takto ich ovplyvňovať. Jednoducho, tu treba vedieť, že si definovať pojem hoax, pojem konšpirácia, to ľudia nevedia. Jednoducho, buď niečo je pravda, alebo to nie je pravda. A ak to médium, nech je to akékoľvek, hovorí niečo, čo nie je pravda, tak ho nenazvem konšpiračné, ale že klamu.
Lebo konšpirácia je niečo celkom iné, ale oni to všetko hodili pod tento chlievy, že konšpirácia. A alternatíva neklame. Ale nedostáva v tom mainstreame ten priestor pustiť aj tú druhú stranu, aby teda tá diskuzia mohla byť o akejkoľvek problematike vyvážená, odborník z jednej strany a odborník z druhej strany. A divák nech si urobí názor, všetci dajú karty na stôl, fakty, a to sú overiteľné záležitosti. Tak buď je to pravda, alebo nie je to pravda. Ak niečo si len myslím, že je to môj názor, ja to vždy poviem. Pozor, toto je môj osobný názor. Pán Lupták, ale úprimne, keď teda niektorí politici kritizujú médiá hlavného prúdu, mainstreamu, že teda, ako ste povedali, dávajú priestor iba napríklad vedcom v prípade pandémie z toho jedného pola, no práve tie alternatívne médiá dávali vedcom z toho druhého pola. To znamená, takisto to bol jednostranný názor. Áno. Tak neviem, že v čom je rozdiel potom medzi mainstreamom a medzi alternatívou, lebo v podstate podávajú podľa toho obe tie platformy jednostranné informácie. Takto, za prvé, na alternatívu vedci a politici z toho takzvaného mainstreamu nechceli ísť, lebo tam dostávali priestor a treba napríklad Rádio Infovojna, Norbert Lichtner, majiteľ, povedal, nech sa páči, máte tu všetci dvere otvorené, ale sú veci, ktorí by povedali nikdy konšpiračné rádio, Takže bohužiaľ. Áno, a v prípade teda, keď hovoríte o alternatíve, akože je to médium informačné a relevantné, v tomto prípade, oni nespadajú pod Radu pre mediálne služby, teda všeobecne tieto alternatívne médiá. Viem, že momentálne SNS pripravuje zákon, neviem, do akej miery vy ste sa na tom podielate, ale o RTVS, prípadne o nejakých radiomediálnych službách, mala by alternatíva takisto spadať pod podobnú kontrolu ako napríklad my, ako mainstreamové médiá. My spadáme pod Radu pre mediálne služby. Keby tu niečo odznelo v tejto relácii, tak samozrejme my môžeme byť za to nejakým spôsobom upozornení alebo sankcionovaní. Tam to tak nefunguje. Takto, keby to bola garancia, že tá mediálna rada je skutočne objektívna, záleží jej na pravde, nech sa páči, nikto sa nebráni nejakej v úvozovkách kontrole alebo usmerneniu voči neprofesionálnemu vysielaniu, lebo dnes ako keby huby po daždi rastú rôzni youtuberi a dávajú do toho priestoru na tých sociálnych sieťach čokoľvek, aj doslova blbosti, aj to vyzerá kadejako, tak tam je taká tá selekcia, či majú pozerateľov, alebo nemajú pozerateľov. A niektorí nemajú, ale do toho priestoru púšťajú všelijaké veci, ktoré by som napríklad ja nepovedal. Aj vyslovené, takisto aj zámerné nepravdy napríklad. A to je práve, že či vašou návštevou, lebo ja som nepovedal, že vy šírite hoaxy, to som to rozhodne nepovedal, ale že tým, že vy navštevujete napríklad tieto médiá, a teraz ste povedali, že možno sú tam nejakí ľudia, ktorí šíria, možno aj nepravdy, že či vy nelegitimizujete tým tieto médiá? Takto, ja navštevujem iba relevantné alternatívne médiá, ale teraz čiže aj to je selekcia. Teraz som myslel skôr takých solo youtuberov, čo sa ráno zobudia a povie, idem natáčať videá. A tak, aby ste si zobrali pomaly kinedrill, lebo sa vám točí hlava, keď s tým mobilom takto krúti a chodíte si po nejakej miestnosti a trepe hlúposti. Dobre, nechajme médiá tak, poďme radšej k tej politike, vráťme sa k tým rokovaniam parlamentu. Teraz sa skončila jedna z najdlhších schôd, čo si ja pamätám, čo vyše 10 rokov moderujem politické relácie. Ako na vás, ako nového poslanca, to vníma? A hlavne vrátim sa k tým obštrukciám, pretože tie sa momentálne presunuli už aj do prezidentského paláca. Peter Pellegrini, Robert Fico. Sme vo víre obštrukcií prakticky v celom našom legislatívnom systéme. Dá sa takto vládnuť 4 roky? Takto dá sa takto veľmi ťažko vládnuť so zaťatými zubami, tak to by som povedal. Podľa môjho názoru Slovensko už dávnejšie zišlo z cesty právneho štátu. Ako my síce sa hovorí, rešpektujeme rozhodnutia súdov, ústavného súdu, je to nezávislé. No nie sú nezávislí. Ústavní sudcovia sú len ľudia s chybami, s dobrými vlastnosťami, niekto vzdelanejší, niekto menej a dosadili ich tam väčšinou politici cez nejaké tie ústavné mechanizmy, takže majú svoj politický názor a nechajú sa ovplyvňovať.
Toto je môj osobný názor. Áno, však ja som si vás preto pozval, pán poslanec, aby ste hovorili hlavne svoje osobné názory. To znamená, ako to zmeniť. Vieme, že ten systém ústavný je skutočne nastavený tak, že napríklad hovorím o prokuratúre, aj generálneho prokurátora volia poslanci Národnej rady. To znamená, vždy je to nejaká koaličná väčšina, aj keď je tam menovanie prezidenta. Je vôbec možné pri našom systéme odpolitizovať systém justície a prokuratúry? Na túto otázku ja by som si zobral odpoveď, ktorú dal pán doktor Harabín. Povedal, že nie je dobrý nápad, ak je generálny prokurátor volený v Národnej rade. Malo by ho voliť plénum prokurátorov alebo rada prokurátorov, tak sa to nejak nazýva. A že by to bolo aspoň čiastočne odpolitizované, lebo tí prokurátori sa navzájom poznajú a už vedia, že kto je aký a či nemá niečo za nechtami. Podľa mňa najsilnejšia figura v tomto štáte je generálny prokurátor, ktorý, bohužiaľ, keď to zoberieme od začiatku vzniku Slovenskej republiky až doteraz, všetci generálni prokurátori kryli tie najväčšie korupčné kauzy a zločiny. Alebo na ne nereagovali. Hovorím to zodpovedne a z vlastnej skúsenosti. A ak máte isté výhrady voči súčasnému generálnemu prokurátorovi, to sa pýtam, či máte alebo nie, pretože je tu istá kritika z časti verejnosti, že teda niektoré veci prehliada. Napríklad v súvislosti s pandémiou, o tom sme hovorili, prípadne niektoré veci prehliada a venuje sa skôr drobným záležitostiam. Neviem, či poviete teraz za SNS alebo váš osobný názor, nechám to na vás. Teraz hovorím svoj osobný názor. Určite kľúčové veci prehliada. Hej, a tam sa žiadalo doslova v tej tzv. Pandémii v tom období rázny zásah a povedať, hej, čo aj výkazové vyhlášky, nemôže sa podľa nich riadiť, lebo určité zmeny sa dajú riadiť iba zmenou zákona, alebo určité obmedzenia ľudských práv môžu byť iba zákonom, nie vyhláškou. A toto ako keby neexistovalo. Hej, toto je tiež to vybočenie z tej cestičky právneho štátu a potom je tých vybočení viac a viac a podľa môjho názoru sme úplne mimo cesty právneho štátu. Dobre, ale vy máte teraz splnomocnenca vlády pre riešenie otázok pandémie pána Kotlára v rámci vášho poslaneckého klubu. Je to podľa vás zárukou toho, že nejakým relevantným výsledkom sa skutočne dostane verejnosť, čo ste aj pred voľbami sľubovali? A takto, dostane sa k relevantným výsledkom. Verejnosť si mýli, že pojmy trošku s dojmami, on môže zistiť fakty a takto ich predložiť a buď sa ich aj ujmú orgány činné v trestnom konaní, alebo nie. A verejnosť si myslí, že on bude trestať a robiť nejaké veci. Na to jednoducho nemá oprávnenie zo zákona, ale tie fakty môže zozbierať, overiť cez odborníkov samozrejme, lebo on je skôr manažér tímu odborníkov, od právnikov až po lekárov a ďalších. Občas s ním komunikujem, pýtam sa, čo robí, ako robí, aké sú výsledky, aké má ťažkosti a prístup k tým informáciám, k dátam, to bola taký pôrod. Tam cez tú bariéru tých úradníkov sa ťažko preráža, takže má ťažkú prácu. No, na základe možno aj jeho štúdie alebo jeho výsledkov môže aj generálny prokurátor konať. Ja som si teraz spomenul, aby sme neboli nekorektní voči pánovi Žilinkovi, tak na jeseň 2022 vypracovali štúdiu pán Zajac a pán Pažitný o dôsledkoch riadenia pandémie. A pokiaľ má dobré informácie, sa tým GP zaoberá, zatiaľ nevieme žiadne relevantné výsledky. Takže uvidíme, ako to dopadne. Otázka je teda skutočne pre vašich sympatizantov, lebo pán Kotlár sa vyjadril na tej tlačovej besede na úrade vlády, že skôr chce poukázať na to, aby sa taká pandémia nestávala. No pred voľbami sme počuli o možnom vyvodení trestnoprávnych dôsledkov pre konkrétnych členov vlády, pre ministrov a podobne. Čiže toto už nie je na stole. Uvidíme. Nech sa k tomu vyjadria právnici. Hej, takže podľa mňa by tá trestnoprávna zodpovednosť mala byť akože vyvodená, pretože táto pandémia neprišla len tak, že zrazu zdesí nejaký vírus mutoval. Už je oficiálna informácia, ktorá prebehla aj cez mainstream, že ten vírus bol vyrobený, upravený nejaký. Niekto to urobil. Američania v nejakých externých laboratóriách, či už v Číne alebo na Ukrajine, kde ich mali aspoň 10. A o tom to je ticho. Toto bola tá príčina. A ak príde niekedy nejaká ďalšia tzv. Pandémia, tak to bude zas takéto niečo. Lebo aj my, ľudia, ja to hovorím, že v mladšom, staršom veku si pamätáme chrípkové epidémie, chrípkové prázdniny a takéto veci. Podľa môjho názoru a názoru odborníkov je chrípka ťažká a smrteľná choroba, má sa doliečiť, nie prechodiť. Poznám 2 ľudí v mladom veku, ktorí týždeň po chrípke dostali infarkt, zomreli pred 40 rokmi, hej, takže
To je vážna choroba a mali k nej vážne pristupovať. Ale otázka, či by sme to nemali nechať skôr na lekárov, tieto veci, viete, že dať stanoviska, teda či to bolo tak, alebo nebolo tak. Asi na tom je postavená tá komisia, aby sa to prešetrilo všetko. Áno, jasné. Aby sme nešírili zase nejaké tiež hoaxy a konšpirácie. Pán Dubták, posúďme sa k prezidentským voľbám, lebo trošku, ja som vám to písal aj do okruhov, že mne je to nejasné, vy máte postavených dvoch kandidátov, aj pána Danka a de facto aj pána Harabina, lebo má už teraz takú podporu od pána Danka. A ako sa v tom váš volič má vyznať? Takto, pán Harabin dlhodobo hovorí, že bude kandidovať. Podľa mňa už pomaly 2 roky obchádza Slovensko a stretáva sa s občanmi, debatuje, buduje si tú pozíciu. Pán Danko sa rozhodol relatívne nedávno, teda, že bude kandidovať. Debatovali sme s ním na poslaneckom a ministerskom klube aj medzi 4 očami. A môžem povedať teda tým našim voličom alebo občanom Slovenska, že sa SNS a pán Danko zachová zodpovedne. Sledujeme prieskumy, kto má aký potenciál a na základe týchto prieskumov padne rozhodnutie, koho SNS oficiálne odporúči. Aj keď ja som povedal už v minulosti, ešte pred voľbami, podporujem kandidáta pána Harabina a ten môj názor som prezentoval tak či tak verejne na jednom z mítingov. Pán Danko nemá s tým nejaký problém. Pán Danko s tým nemá problém, rovnako reagoval aj pán Kotlár, ktorý povedal na klube poslaneckom, áno, ja som už dávno slúbil pánovi Harabinovi, že ho podporím, takže nečakajte odo mňa, aby som teraz povedal, že budem podporovať pána Danka. A podľa mňa to teda dopadne tak, že nakoniec to sa dá odporúčanie svojim voličom voliť pána Harabina. Už bol aj v tomto štúdiu pán Harabin, ak sa tak stane, opäť si ho pozveme ešte pred prvým kolom volieb, to nevylúčujem určite. Len otázka je, že vy ste sa teda Slovenská národná strana nerozhodli podporiť zatiaľ jedného z favoritov pána Pellegriniho, čo je takisto koaličný kandidát, dokonca tam vidíme istú mieru animozity medzi ním a pánom Dankom, teda najmä zo strany pána Danka. Pre korektnosť musíme povedať, že tie odkazy sú niekedy mimoriadne štíplavé. Neoslabujete tým šancu, teda Petra Pellegriniho? Myslíte si, že, alebo opýtam sa v kontexte Štefana Harabina, dokáže vyťahnuť tie percentá na druhé kolo ešte? Takto ja si myslím, že dobrým finále kampane áno, ale zase ruku za to do ohňa nedám. Tie prieskumy, ktoré sú zase, nazvime to, z tých oficiálnych agentúr, ktoré už ukázali v minulosti, že skôr vytvárajú verejnú mienku, ako robia seriózne prieskumy. Takže ja by som to videl celkom reálne, túto šancu, ak zachovajú taký istý postoj, ako pán Danko sa chystá, aj ostatní tzv. Národní kandidáti, či to bude pán Kotleba, alebo ja neviem, aj pán Kubiš sa radí medzi národných kandidátov. Takže to je pomerne nová informácia, to znamená, očakávate podporu aj týchto kandidátov? Prípadne ste s nimi o tom rokovali? Takto ja ako osoba nie. Mám informácie z druhej, z tretej ruky, z okruhov okolo pána Kotlebu, že vraj by sa mal zachovať zodpovedne. Uvidíme v historicky krátkom čase, ako sa zachová. Či to nedopadne tak, jak teda v tých minulých prezidentských voľbách. A možno teraz by som apeloval na pána Kubiša, s ktorým som sa iba raz stretol na jednej akcii, podali sme si ruky a viacej sme sa nevideli, aby reálne zvážil, že koho podporí a či to teda bude ťahať až na to druhé kolo. Ak vychádzame, pán Dubták, z tých aktuálnych prieskumov, tak to druhé kolo zatiaľ vychádza pre pána Pellegriniho a pána Korčoka. Včera v televízii Joj na hrane pán Danko priamo povedal, že je možno pravdepodobné, že ak by boli títo dvaja kandidáti v druhom kole, tak nepôjde voliť. To povedal, neviem, či ste to sledovali. To som nejak nezachytil. Povedal to v rámci, myslím, diváckych otázok, ak sa neviem, niekedy na konci to bolo. Ale to nerozhoduje, ale to mňa prekvapilo, že je to odporúčanie teda možno aj voličov strany SNS a nezvyšuje to šancu práve pána Korčoka, ktorý je teda častým terčom, by som povedal, negatívnej kritiky zo strany SNS. Takto, toto bol osobný názor pána Danka. Ja keďže nie som člen SNS a v tomto sa rozhodujem autonómne, ak by taká situácia nastala, že Pellegrini Korčok, podľa mňa by sme mali voliť pána Pellegriniho. A budete mať voľnú ruku? Či ešte ste o tom nediskutovali? Je to predčasná otázka? Budeme mať voľnú ruku. Jednoducho voliči majú voľnú ruku, aj keby pár poslancov v úvodzovkách nemalo. Bola tam nejaká stranická disciplína, ale
my nie sme členmi SNS. Veď práve. A to, ja sa vrátim k tej otázke, že či to nebude aj možno taká barlička, že nie ste členmi SNS pre tie ďalšie hlasovania, pri iných veciach, napríklad v parlamente, s ktorými nebudete súhlasiť a ktoré bude chcieť vládna koalícia presadiť. Či sa cítite byť dostatočne stabilná vládna koalícia? Cítime sa byť dostatočne stabilná. Klub SNS je disciplinovaný, sme na všetkých hlasovaniach v plnom počte. Držíme líniu a ja som dnes v nejakom rozhovore verejne povedal, že jedine v dvoch hlavných prípadoch by som nedržal líniu a to sú otázky vojny a mieru a otázky prežitia národa, čiže hlavne gender agenda, ktorá ide proti prežitiu národa. Toto je u mňa červená čiara. Takže, ale tie prezidentské voľby vnímam ako veľmi dôležité. Novozvolený prezident bude vrchný veliteľ ozbrojených síl. A preto ja som povedal, volím toho kandidáta, ktorý dlhodobo hovorí o mieri, že treba zachovať mier a všetko preto urobiť. A v tomto prípade zo všetkých kandidátov je to doktor Harabin. Peter Pellegrini tiež začal hovoriť o mieri, nedáme vojakov a tak ďalej, ale to je teraz. Nejak som to celkom nevnímal ako jeho prioritu sa takto vyjadrovať v minulosti. Dobre, toľko prezidenti, načali ste tému vojna a mier. Ja by som sa teda dostal aj k tej zahraničnej politike, ak dovolíte, v závere nášho rozhovoru, aj k tej geopolitickej situácii. Ja si pomôžem vašim výrokom, bolo to myslím v októbri minulého roka pre E-Report. Ste povedali, citujem, že vládla nám, po roku 2020, vládla nám prvotriedna mafia, ovládaná Spojenými štátmi a mimovládkami. Nie sú to príliš silné slova? Slova sú to silné, ale je to pravda. Jednoducho je to tak. No, takže... A máte na to nejaký dôkaz? Lebo to sa automaticky pýta. A takto, dôkazy sú vždycky, ak chceme nejaké tvrdenie dokázať, alebo napríklad, či Boh existuje alebo nie, tak na to neexistuje priamy dôkaz, ale potom sú tzv. Filozofické dôkazy, alebo iné dôkazy, nepriame dôkazy. A tuto je množstvo nepriamých dôkazov, ale aj priamých dôkazov, že teda za prvé, koho podporujú ktoré médiá, koho tie médiá majú majiteľov, koho podporujú ktoré mimovládky, odkiaľ nateká do tých mimovládok, odkiaľ natekajú financie a kam tečú jednotlivým politikom a politickým stranám. Toto sú dosledované finančné toky a dôkazy. A keď niekoho podporujú médiá a mimovládky, kde tečú napríklad peniaze z Sorosove, no tak to je jasné, že to je nejaký ten americký deep state. Musíme rozdeľovať Spojené štáty, obyvateľia, vládov Spojených štátov a potom ich pastieri. A to je tzv. Americký deep state. Vy ste práve pred voľbami, aj Slovenská národná strana, a myslím, že aj vy ste sa, pán Lupták, zapájali do tej diskusie o tom zákone, ktorý by označil politické mimovládky, hlavne finančné toky. Po voľbách je 5 mesiacov, zatiaľ nič také sa nedieje. Ak sa nemýlim, v tých diskusiách to bola jedna z priorít, že skutočne táto vládna koalícia chce niečo také urobiť. Čo sa deje, že ešte ste neprišli s nejakou legislatívou? No tak áno, mali sme obštrukciu, bola priorita dotiahnuť ten zákon do zdarného konca, čo sa teda myslím, že podarilo. Bo priorita bolo teda poriadok na tej špeciálnej prokuratúre. No a teraz prichádza postupne rada na tieto ďalšie veci, tak aby sme zase s nejakým tým rezom a odstaveniu od financií nepoškodili tie normálne mimovládne organizácie, kde niekedy tá hranica je veľmi tenká, že čo je už politické a čo ešte nie je politické. Ešte raz, aby ľudia vnímali, že my nie sme proti všetkým mimovládnym organizáciám, ale proti tej menšine tzv. Politických, ktoré vytvárajú politiku za zahraničné peniaze. A zhruba kedy s takou legislatívou by ste prišli? Lebo niektoré krajiny už majú, možno by sme sa mohli inšpirovať, že nie je potrebné vymýšľať úplne novú legislatívu. Bude to v priebehu tohto roku. Dobre, ďakujem za priamu odpoveď. Ukrajina. A v kontexte tých aktuálnych udalostí tohto týždňa stretli sa aj premiéri krajín V4, kde všetci teda sa zhodli, že Rusko je agresor, respektíve, že porušilo medzinárodné právo, keď trhlo vojskami na územie Ukrajiny. No SNS má skôr takú nálepku proruskej strany. Neviem, skúsiť, môžete to nejako vysvetliť, ako je to teda možno aj s vašimi osobnými postojmi alebo Slovenskej národnej strany smerom k Rusku? To môžem vysvetliť aj svoj postoj, ktorý je vlastne totožný s postojom Slovenskej národnej strany v tomto prípade. My predovšetkým sme proslovenskí. Byť proslovenský znamená držať slovenskú ekonomiku nad vodou, aj z titulu dostupných lacných energií, aj
nejakých ďalších vecí. A bezhlavo uvaliť na Ruskú federáciu sankcie, ktoré poškodia aj nás, zase nie je pro slovenský postoj. A tu treba jednoducho povedať, áno, chceme robiť politiku na všetky svetové strany. To neznamená, že Západ je zlý a celé Spojené štáty sú zlé. Jednoducho vytvárajme mierovú politiku aj smerom na východ, na západ. A ja som už pred 30 rokmi v jednom rozhovore pre jeden týždenník, ktorý už neexistuje, povedal, že Slovensko malo byť mostom medzi východom a západom, čiže takzvaná teória mostov. Nemali sme nikdy vstúpiť do NATO a do Európskej únie a tento postoj držím od začiatku. Čo vlastne došlo k zmene režimu v 89. Veľmi akčne, aktuálne, skutočne Národná koalícia mala v programe vystúpenie. Však, ak sa nemýlim. Avšak trošku ste zmiernili svoj postoj v klube SNS. A nemýlim sa? Môže sa to tak zdať. No ja si myslím, že to bola jedna z programových priorít pána Huliaka. Takto je to. Ono to tak pekne znie a vystúpime a hotovo. No, môžeme vystúpiť alebo rozbehnúť nejaký proces a teoreticky, že by sa to aj podarilo. Ale na to treba byť pripravený. A tá ekonomika je tak už pospletaná s tou Európskou úniou, že to zase nie je až také jednoduché urobiť takýto rez, aby sme nevykrvácali. Ale hlavne, keby bolo tento moment referendum o vystúpení z Európskej únie, tak sa rozbehne kampaň, kde väčšina médií s najväčším dosahom budú hovoriť, to je sebevražda. A tá menšina, dajme tomu tie alternatívy, budú hovoriť, ale to môže byť aj dobré. A ľudia sa ako rozhodnú, že nevystúpiť. Lebo keby chceli vystúpiť, tak voľali SNS-u, ktorí hovorili vystúpiť a hneď. Aj z NATO, aj z Európskej únie. A nemám pocit, že Slovenská národná strana chce, teraz hovorím o SNS, vystúpiť, pretože napokon pán Danko teda bude šéfovať eurokandidátke. Dokonca aj v tejto relácii asi pred týždňom alebo dvoma spomínal to, že má veľkú ambíciu, aby sa SNS dostala do ID, Identita a demokracia. To znamená, je to frakcia, ktorá, no to si musíme úprimne povedať, ktorá má takú nálepku krajnej pravice. Sú tam niektoré veľmi kontroverzné strany, ale vrátim sa k tej podstatnej otázky, že nemám pocit, že SNS chce vystúpiť, skôr reformovať Európsku úniu. Áno, samozrejme. A opäť ste mi nahrali na takú odpoveď, že tí ľudia, ktorí nechcú, aby sa Európska únia sama rozpadla, lebo to sa môže stať, musia voliť práve národné strany. Čiže v tomto prípade kandidátov Slovenskej národnej strany. Prečo? Lebo keď toto sa deje aj v iných krajinách Európskej únie, keď tá frakcia národná v Európskom parlamente bude dostatočne silná, tak sa podarí zamedziť tým hlúpostiam, ktoré Európska únia robí. Ekonomickým hlúpostiam. Hej? Tá prehnaná zelená agenda, to bezhlavé podporovanie Ukrajiny, ktoré oslabuje Európsku úniu a takéto veci. Gender ideológia samozrejme a tak ďalej. Takže ak by sa tomuto zamedzilo, tak sa podarí udržať Európsku úniu v chode a hlavne sa tu jedná samozrejme o to právo veta, kde tie národné strany z tejto frakcie hovoria, v žiadnom prípade sa nesmieme zdať tohto práva, ktoré vlastne je v prospech malých štátov. A keby sa toto nepodarilo a opäť ten Európsky parlament držali v ruke tzv. Eurohujery, tak toto povieme slangovo, tak toto naštartuje proces samorozpadu Európskej únie a my na Slovensku si môžeme dať takto ruky a to sa udeje aj mimo nás. Ale myslím, že to je oficiálna vládna politika aj premiéra Fica, že právo veta teda v každom prípade nezrušiť, určite by za to nezahlasovalo ani Maďarsko, povedzme si úprimne. A možno keby došlo na lámanie chleba, tak aj niektoré ďalšie menšie krajiny, pretože všade má, by som povedal, tá administratíva nejaké svoje myšlienky. Ale vrátim sa ešte k tej druhej časti otázky, ak dovolíte, alebo tej podotázke, čo som povedal, sú tam niektoré kontroverzné strany v ID. Lebo je tam AfD, to je napríklad, to je Alternative für Deutschland, ktorá je priamo za Dexit, za vystúpenie z Európskej únie, Národný front, Marine Le Pen a podobne ďalšie, španielská lega. Nevyrušuje vás to práve takéto strany, ktoré skutočne niekedy mali, ja sám som zažil v tých európskych krajinách veľmi silnú, by som povedal, až kampaň, ktorá išla proti rase a národnostiam. Áno, takto, otázka na mňa a odpoviem priamo ja za seba. Áno. Mňa to nevyrušuje a ja ako osoba som za to, áno, aby sa vystúpilo z Európskej únie. Hej, aspoň z tejto polisabonskej Európskej únie, ktorá je ako keby
také nejaké obídenie tej Európskej ústavy, ktorá bola na stole pred niekoľkými rokmi. Takže v takejto Európskej únii nie. Ale v Európskej únii, tak ako to bolo plánované tými zakladateľmi, mierový projekt niekde tá EÚ od Lisabonu až po Vladivostok. Hej, toto bolo zmetené zo stola. Mierový projekt v spolupráci s Ruskom prepojený na ruské energie, lacné energie, ktorý by jednoducho umožnil Európskej únie vyrábať konkurencieschopné výrobky. Toto si sami zabíjame a preto my ekonomicky padneme, ľudia budú nespokojní, budú hľadať nejakého nepriateľa. No, musia prísť k voľbám a voliť národné strany teraz. Asi veľa ukážu tie eurovoľby. Inakšie sa to rozpadne sám. Ja sa v tých mojich reláciách, dokonca vo väčších diskusiách budem tomu veľmi obšírne venovať, tak možno aj tam sa stretneme. Budete kandidovať za europoslanca? Áno, budem kandidovať za europoslanca na 11. mieste. Politika Slovenskej národnej strany je taká, že na tú kandidátku dala ľudí, ktorí mali v parlamentných voľbách najviac hlasov. To znamená, aby sme v prvom rade chytili tú hranicu tých 5%, no a mali aspoň 2 poslancov. Hej, takže toto je priorita. Je to tak, že v prípade, lebo zachytil som také šumy, také informácie v kulároch, že v prípade, lebo chcete tam mať skutočne asi tie osobnosti, ktoré ste mali a prekružkovali ste sa v tých veľkých voľbách parlamentných, že v prípade, ak by sa niekto prekružkoval pred pána Danka, ktorý bude na prvom mieste, že sa v jeho prospech zdá, aby tam išiel pán Danko do Europarlamentu? Takto. Pán Danko by sa tam mal dostať, čiže ak nastane taká alternatíva, tak si myslím, že by toto malo nastať. Prečo? Pretože pán Danko má tie väzby práve na tú národnú frakciu v Európskom parlamente, má tam predrokované veci, zoberú nás tam, hej, takže on je tam dôležitý. A keď tam bude popri ňom ešte niekto, tak je to super. Ak tam bude iba on, dobre, hej, nepovieme, že zle. A ak by sme tam neboli, tak to nie je dobrý volebný výsledok. My sme spomínali teda vznik Európskej únie, to bolo v 50. rokoch, pán Schuman ju zakladal. Skutočne bol to mierový projekt, hospodársky projekt na princípe nejakej vzájomnej solidarity v rámci sociálnej oblasti. No teraz Emmanuel Macron v pondelok po tom bleskovom samite v Paríži povedal, že by sa skôr mala uberať Európska únia bojovým priemyslom, výrobou zbraní a munícií. Čo si o tom myslíte, o takomto jeho vyjadrení? Nemecko nesúhlasilo, musíme povedať, že mnohé európske krajiny sa ostro postavili proti tomuto. Čo si myslíte vy? Tak myslím si, že pán Macron je človek dosadený Rothschildovcami. Jednoducho je to bývalý ich bankár. Je to tragédia, je to katastrofa. A čakal som to a hovoril som o tom už možno pred 2 rokmi, v nejakých vyjadreniach na alternatívy alebo v mojich videách, že na bojisku Ukrajiny sú obrovské straty, násobne väčšie ako tzv. Mainstream priznáva, že je to tragédia aj ukrajinského, aj ruského národa. Skôr či neskôr sa tá živá sila minie a nie je možné dodať Ukrajine tie zbrane, ktoré požaduje, lebo ich už nemá kto obsluhovať. Hej, tak ak tam tie zbrane pôjdu, a to sú rakety stredného a dlhého doletu, tak tam musia ísť aj s obsluhou. Hej, takže Macron teraz povie, však vojaci na to tam nepôjdu. No tak, dobre, ja som vojak na to, zvlečiem uniformu, oblečiem si druhú, bez výsostných znakov Slovenskej republiky a už som tzv. Kontraktor. Hej, čiže mainstream bude hovoriť, tam nejdu vojaci na to, ale už sú tam teraz. Už teraz sú tam dávno takto ľudia vyzlečení z uniformy a teraz ide o to, aby ich tam prišlo niekoľko 100 000 takýchto vojakov. A predstavme si, že Ukrajinci dostanú rakety stredného a dlhého doletu a budú strieľať aj na ruské územie. Aký logický krok urobí Ruská federácia? Použije taktické jadrové zbrane a to je opäť to, čo niekto chce. Nej, a teraz existujú mapky radioaktívneho spádu a keby takéto niečo nastalo, tak tu bude smrteľné radioaktívne zameranie až po hranice Nemecka. Už nie Francúzsko, už nie Španielsko a tak ďalej. Takže to by išlo takto smerom dole okolo Chorvátska k italianským hraniciam. A o toto niekomu ide? Áno, ale ako vravím, je to skôr asi ojedinelý názor pána Macrona. On stále bol taký veľmi svojrázny v tej politike, aj čo sa týka centralizácie moci. A to je úplne jedna téma, o tom by sme takisto mohli veľmi dlho rozprávať, čo sa týka Bruselu a jeho postojov. Ale Slovensko deklarovalo, že prípadne svojich vojakov nepošle ani v rámci žiadnych bilaterálnych rokovaní.
No je tu Estónska, možno z Estónska je Kaja Kallasová, tamojšia premiérka nevylúčila poslanie. Vieme, že to Estónsko má veľmi blízko, ako bývalá krajina Sovietskeho zväzu práve k Rusku, hranicami. Myslíte si, že by toto medzinárodné spoločenstvo dovolilo, aby sa niečo také stalo, že by došlo naozaj k tomu ohrozeniu, čo aj Vladimír Putin v tom prejave pravidelnom povedal, že použije jadrovú silu? No, ja sa bojím, že by k tomu došlo. Takto ani Spojené štáty, ani západná Európa si nežela veľkú jadrovú vojnu celosvetovú, že by tu už lietali medzikontinentálne balistické rakety. Ale predstavitelia Spojených štátov sa vyjadrili, že sú ochotní tolerovať obmedzenú jadrovú vojnu v Európe. Prečo? Lebo sú tisíce kilometrov za Atlantickým oceánom. A toto je tretí pokus Spojených štátov, ako si vyriešiť svoje ekonomické problémy rozpútaním veľkej vojny. Ten prvý bol prvá svetová vojna, potom druhá svetová, veľa som o tom hovoril, a idú presne podľa rovnakého scenára. Ja som už pred 10 rokmi, keď som začal verejne prednášať, bojím sa jednej veci, že si Amerika svoje finančné problémy bude riešiť za A infláciou, za B vojnou, za C obidvomi. Dobre, infláciu máme, vojna sa rozhára. Dobre, čiže aby sme uzavreli tento rozhovor nejak pozitívne, že ako riešiť podľa vás, aké je to riešenie na tej Ukrajine, pretože zjavne Vladimír Putin sa nechce vzdať tých svojich pozícií, ktoré má na východnej časti Ukrajiny. Európa chce ďalej podľa tých slov a zrejme aj tá 50 miliardová pomoc už je teda odklepnutá, že Európa nepolaví v tom zbrojení, že ako vôbec vyrieši tento problém? Keď tento problém dospel už do takéhoto štádia horúceho vojnového konfliktu, aj keď to nie je vojna podľa všetkých parametrov vojny, tak prvý krok, a to hovorí premiér Robert Fico, ja sa s tým totožňujem, okamžite prestať bojovať a zabíjať a zasadnúť za rokovací stôl, aj keď to bude trvať 10 rokov. Prečo tento konflikt vznikol? Prečo Rusi zaútočili? No veď oni chceli jediné. Putin pomaly kolenačky prosil lídrov Európy a sveta, zagarantujte neutralitu Ukrajiny. Hej, no toto nevedeli garantovať, tak preto muselo zomrieť 1 000 000 Ukrajincov a 100 000 Rusov. Keď toto nevie Európska únia ani Spojené štáty deklarovať, tak Putin už neverí. Hej, ale zatiaľ tam nie je vôľa ani z jednej, ani z druhej strany sadnúť si za ten rokovací stôl a zatiaľ nie je ani žiadny silný sprostredkovateľ, ktorý by sa snažil o tie diplomatické riešenia. Čaká nás sa dlhodobý konflikt podľa vás? No, podľa nás čaká za prvé dlhodobý vojenský konflikt a ekonomický konflikt medzi BRICSom a tzv. Kolektívnym západom. To je vážnejší konflikt, ako si ľudia myslia, ktorý normálne hrozí krachom, bankrotom Spojených štátov, rozdelením Spojeným štátom a rozdelením Európskej únie. A to svietelko na konci tunela, to je, aby ľudia prišli k voľbám, volili národné strany, aby volili prezidenta, čo dlhodobo hlása mier. Toto potrebujeme mier. No a potom uvidíme, ako dopadnú americké voľby. Tam to veľa napovie. Povedal poslanec Národnej rady v klube SNS, pán Pavol Luták. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Všetko dobré, dovidenia.